Ahojte, vítam vás v ďalšej časti popleteného podcastu. No a pomaličky sa nám končí november, takže to je už definitívne posledná časť v novembri a uvidíme, či toto je aj posledná časť podcastu v tomto roku, pretože o chvíľku tu máme december a v decembri chcem zase natáčať videá každý deň a otvárať s vami adventné kalendáre, tak sa už na to všetko veľmi teším. No ale predtým, ako sa rozhovorím o kalendároch, pretože na ne sa veľmi teším, mám v tejto časti dokončenú vec. Mám vec, na ktoré pracujem, svoj pullover a mám plno nových klbiek, ktoré sa nejako hrnú koncom roka ku mne a veľmi sa z nich teším, takže môžeme si ukázať teda, na čom som pracovala a čo som už aj dokončila. No, takže pracovala som. Túto priadzu som ukazovala už dávnejšie, že som si ju zakúpila Drops Air, aby som s nej vyskúšala niečo upliesť. A kúpila som si túto oranžovú farbu na upletenie čiapky. No a ja som tú čiapku už aj uplietla. Takže čiapka je upletená, ja si môžem dať na hlavu. Neviem, ako to dopadne potom s mojimi vlasmi, ale však nevadí. Takže čiapka je už dopletená. Je veľmi teplá, dúfam, že teraz budem celá zelektrizovaná. Je už dokončená a je veľmi teplá a v podstate by mi stačilo na túto čiapku jedno kopko priadze. Jedno kopko. Není taká, ako tomu hovoria slavčí, teda taká ovisnutá vzadu, je taká, že sadne na hlavu a pekne sedí. Ale ja keď som ju plietla, som sa rozhodla, že patent dole spravím dvojmo a tým pádom som použila oveľa viac priadze, aj keď nie až tak veľa. Na celú túto čiapku som minula 56 gramov, toto kopko má 50 gramov, čiže keby som spravila trošku menší patent, ktorý je vlastne takýto vysoký, alebo dlhý, alebo ako by som to povedala, ale ja som ho robila dvojmo, takže dvakrát toľko. No a keby ten patent bol troštičku menší, tak by mi určite stačilo 50 gramov. Možno by mi stačilo 50 gramov aj tak, kebyže spravím o pár riadkov menej už v tej hlavnej časti čiapky. No ale plus som plietla vzor brioche a tam sa minia oveľa viacej priadze ako za normálnych okolností. No, takže patent som plietla na 3 mm ihliciach, nemám žiadny návod, proste som išla z hlavy. Nahodila som si 96 očiek a začala som pliesť patent. Keď som ho plietla, rozhodla som sa, urobím ho dvojitý, takže som ho plietla dvakrát taký dlhý, ako by mal byť. A potom, keďže som to chcela, čiže takto je to zvonka, a chcela som ho, aby aj znútra vyzeral veľmi dobre, dúfam, že to zaostrilo, tak som vlastne z druhého konca zobrala priadzu a nahodila som si očká z druhej strany, čiže keď tu bolo nahodené, tu som si proste nahodila očká a mala som teda živé očká aj na jednom konci, aj na druhom konci. A potom v podstate som uplietla jeden riadok, kde som plietla jedno očko z hora aj z dola spolu. Čiže ako keď ukončujete pomocou 3 ihlíc, ale ja som samozrejme neukončovala, iba plietla. Takže keď som uplietla ten jeden rád, zase som mala teda iba jedny očka a už to bolo pekne prehnuté. No a tým pádom v podstate vnútri mi nevidno žiadny nejaký skok alebo nič také. Čiže v podstate tá čiapka by mohla byť aj obojstranná, aj keď na to v podstate nie je dôvod. No a potom som už len plietla normálne dohora a potom som ubrala. To uberanie vyzerá veľmi pekne, pretože ten vzor ho vlastne taký vytvára. To uberanie také vytvára a som s ňou veľmi spokojná. Takže veľmi teplá, rýchla, príjemne sa štrikujúca čiapka s priadzou. Keďže to bolo prvýkrát, čo som s nej plietla, som veľmi spokojná a veľmi sa mi dobre s ňou plietlo. No a ešte som povedala teda, že 3 ihlice som použila na patent a 3,5 na telo čiapky.
No a plietlo sa mi s ňou veľmi príjemne, veľmi jednoducho. Určite, kebyže povedzme pletiem pulover, tak by som zvolila trochu väčšie ihlice ako tie 3, 3,5, ale fakt perfektná priadza, veľmi dobre sa s ňou pletie. To je taká tá fúkaná priadza, kde vlastne je vytvorená ako keby taká sieťovinka, do ktorej je nafúkaná tá priadza. Je to, čo je to? 65 alpaka, 28 poliamid a 7 vlna. Čiže tá alpaka to robí samozrejme veľmi mekulinké. No a farebne je tiež veľmi pekná tá čiapka. Takže to je môj prvý dokončený výrobok. Farba je 38, táto oranžová. To je môj prvý dokončený výrobok, s ktorým som veľmi, veľmi spokojná. No a popri tom som teda plietla svoj pulover. Ja som dúfala, že bude už do tohto podcastu dokončený, ale ešte mám kúsok decembra, takže ešte ho, teda kúsok novembra, takže ešte by som ho mohla stihnúť dopliesť. No a minule, keď som vám ho ukazovala, tak som vlastne mala upletené po tialto, čiže iba kúsoček hore. No a teraz mám upletené celé telo, aj celý jeden rukáv a musím už iba dopliesť druhý rukáv, čo pôjde veľmi rýchlo. Takže som s ním veľmi spokojná. Veľmi sa mi páči, aký je. V podstate je tam striedanie v takej sivej a červenej a striedala som po jednom riadku. A aby to pekne vyzeralo, tak som vlastne používala také helical knitting, kde vlastne tak špirálovo pletiete. Čiže neupletiete jeden rad červenou, povedzme, vymeníte si jeden rad tou sivou, ale upletiete si jeden rad červenou, a nahodíte si teda sivu. A keď už idete ďalší rad, tak vlastne predtým, ako by ste dokončili tú jednu farbu, skončíte 3 očka predtým, ako začne ďalšia a proste si to tak posúvate a v podstate nemáte tam ani začiatok, ani koniec toho kruhového riadku, idete len pekne špirálovo dookola 2 farbami a vyzerá to výborne. A to isté som robila aj na rukáv, ale robila som to tak, že predný a zadný diel sú pletené, aby boli z lícnej strany hladko, a rukáv som plietla tak, aby bol z lícnej strany obrátko. A v podstate to iba tak trošku inak vytvára tie farebné línie. Na život tam proste je vidno, že je tam niečo iné, aj keď farby sú vlastne tie isté. No a vyzerá to podľa mňa veľmi dobre. Krk som, vlastne keď som uplietla, neviem, či som krk už minule mala, vôbec si to nepamätám, ale krk som si nahodila, lebo ja som si nahodila očka a začala pliesť a potom som spätne si nahodila patent okolo krku, plietla som ho dohora, plietla som ho zase dvakrát taký vysoký, aby som si ho mohla prehnúť, aby bol taký teplúčky. No, takže som s tým veľmi spokojná. Patent okolo krku som plietla na... Tu mám poznámky. Patent okolo krku som plietla na 4,5 ihliciach. Telo som plietla na 6 ihliciach, ale okolo, tuto dole patent na rukáve som sa rozhodla pliesť na 4 ihliciach. Čiže tu sú 4 ihlice a okolo krku sú 4,5. Telo je na 6. A vyzerá to veľmi dobre, je to veľmi príjemné, bude to veľmi teplé. Dúfam, že bude veľká zima túto zimu, pretože momentálne to počasie je také, že keď vyjdem von takto v pulovriku, tak mi vôbec nie je zima, žiadne pulovre, bundy, nič také extrémne sa nemusí zatiaľ prevádzať, čo je veľmi divoké, pretože máme december, ale také je počasie. Tak dúfam, že sa trošku schladí, aby som si užila tie svoje hrubé pulovre. No, takže na tomto pulovri pracujem a dúfam, že ho teda stihnem dokončiť do konca decembra, lebo
začiatku decembra chcem začať vlastne pliesť z mojich adventných kobiek. Tak dúfam, že toto už budem mať z krku a nebudem sa musieť tým zabávať, budem sa zabávať už iba s tým pletením. Lebo budem pliesť z DK vlny, čo je samozrejme menej metrov, aj keď samozrejme kopko bude mať 20 gramov, ale metrov bude menej. Ale aj tak je to dosť pletenia a nie každý deň sa k pleteniu dostanem, aj keď by som chcela. No, takže to je vlastne všetko k môjmu pulloveru, tak si poďme ukázať tie moje nové kopká, ktoré ku mne dorazili a potom si ešte môžeme niečo povedať zase k tým adventným, lebo advent je úžasný. No, takže prvé kopká, ktoré som dostala, boli od babičky Míši. Ona farbila nejaké priadze, komunikovala som s ňou a nakoniec som sa rozhodla, že si pozriem, čo nafarbila a vybrala som si. Táto sa mi proste z tých všetkých najviac páčila a keď prišla, tak je dokonca ešte trošku krajšia ako na fotkách, čo je super, samozrejme. Takže je to taká krémovo-fialovo-ružová. A myslím, že je tam aj trošku žltej a možno sivej, ale to môže byť iba, že tie farby proste vytvorili také nejaké, keď sa spojili, také iné odtiene. Ale priadza je veľmi pekná. Vzala som si 3 kopká, pretože z 3 kobiek mi vyjde veľa. Buď si urobím šatku a ostane mi ešte aj na ponožky, alebo si urobím pullover, čo by mi tiež celkom mohlo stačiť. Buď taký väčší, oversized a skôr takú vestu, alebo nejaký sveter. Proste z 3 kobiek sa dá veľa, pretože je to, ja to tu mám niekde napísané, je to 75-25, čiže normálna klasická ponožkovka a je to 420 metrov na 100 gramov. Čiže to je dosť veľa, metrov, 1260, ak sa nemýlim, takže to by mohlo byť úplne dosť, keď niečo vymyslím. No a balíku som mala k týmto kopkám ešte aj takúto taštičku, ktorú predpokladám buď Míša, alebo vraj pomáha pri farbení dcéra, možno dcéra namalovala, takže takúto peknú taštičku som ešte dostala. No, z tohto sa veľmi teším a tá priadza je naozaj krásna. Aj keď viem, že hneď sa k nej nedostanem, pretože teraz budem teda pliesť zo svojho adventného kalendára, ale verím tomu, že sa k nej dostanem v novom roku, aby som niečo pekné uplietla. No a ďalšia, ja si tuto trošku urobím poriadok na stole, mám pred sebou stôl, aby som si mala kde veci odkladať. Ďalšia vec, ktorú som dostala, je takáto krabica. Verím tomu, že viacerí z vás takúto krabicu máte. Je to krabica, taká tajná krabica od tvorilky Ivky. A vlastne som si objednala krabicu, v ktorej som iba vedela, že bude nejaká vlna a ešte možno nejaké ďalšie veci, ale nemala som potuchy, aká priadza, akej farby, jasné, že nafarbená ňou a nevedela som, aké extra veci k tomu budú. Takže to bolo také prekvapenie a bolo to vlastne taký ako keby predchodca môjho adventného kalendára. No, takže v krabici sa nachádza priadza a dostala som tam 2 takéto kopká brašt alpaky od Dropsu. Tuto mám rada, túto brašt alpaku používam aj pri pletení svojho decembrového, teda vianočného pulovera, tak ho volám, vianočný pulover, červenú a sivú. No a dostala som takéto krásne zelené kopká. Takúto zelenú mám veľmi rada, proste zelené, oranžové, hnedé, všetky tie jesenné farby, to som celá ja. Takže
úplne perfektná, takú farbu nemám, takže sa z toho veľmi teším. 2 klopká, z toho sa dá veľa upliesť. No a ďalej sú teda klopká, ktoré nafarbila Ivka, takže mám tam 2 takéto klopká. Volá sa to, že Pevná vôľa a je tam vlastne taká tá zelená, fialová, odtiene ružovej, proste krásne farby. To sú 2 klopká. Potom tam je 1 klopko avokádo, priadza. A to je vlastne nafarbená priadza. Tá vlastne základná priadza je už taká, že má v sebe prepletenú inú farbu, čiže je to normálna taká krémová farba priadze a už tam má aj nejakú farebnú nitku prepletenú. A vlastne tým, že ona to dofarbila, tak to vytvoril takýto pekný efekt. To je avokádo. A ešte tu mám poslednú a volá sa, že Jesenné listy. A to je taká staro-ružovo, taká tmavšia farba. No, takže tieto 4 klopká, ktoré v podstate idú k sebe veľmi pekne. Vlastne aj tieto sú, tieto sú na základ týchto je tiež taká už nie jednofarebná, ale taká tá prepletená. Asi tuto to tak lepšie uvidno. Uvidíte? Takže vlastne myslím si, že tieto 4 kľudne môžu ísť spolu do jedného projektu a budú vyzerať naozaj pekne. No, takže to sú klopká, ktoré tam boli. Potom som tam dostala takúto taštičku malú na také drobnosti. Na zips, veľmi jednoduchú, peknú, s takými mačičkami. Aj keď ja som psíkovská, ale mačičky sú tiež fajn. Potom som tam dostala takúto väčšiu tašku. Tiež predpokladám, že Ivka sama namalovala na ňu. Veľmi pekná. Budeme ich musieť začať používať na svoje projekty, keď som ju už dostala. Potom som tam dostala nejaké čajíky, samozrejme lízatko. Potom tam mám ďalší čajík, nejaké cukríky. Sú tam značkovače, to sú vlastne také ako keby gorálky. Veľmi pekné. Dúfam, že to zaostruje, neviem, samozrejme nevidím poriadne na to. A keď si tam obchám hlavu, tak to ostrie na mňa, takže dúfajme. Je tam merač skúšobnej vzorky a zároveň sú tam otvory na meranie ihlíc. A ja už takýto jeden mám, no neviem, či je od Dropsu ako tento, ale mám a perfektný je. A v podstate, keď si meriate tú skúšobnú vzorku, ono je to tak spravené, že to pôsobí, ako keby to bolo taká lupa. Takže sa veľmi ľahko odčítajú tie očká a riadky. Takže toto je perfektná vec a mám jeden a stále ho položím na stole tak, že ho nevidím a potom ho hľadám a je tam na stole. Ihlice, lace, 60 cm 4,5. Proste ihlice sú perfektné, tých nikdy nie je dosť a 4,5 sú vlastne veľkosť, ktorú veľmi často používam, takže super. Ďalej tam je takáto čierna krabička, v ktorej sú zase všelijaké veci. Toto je, myslím, nejaká sladkosť. Sú tam takéto handmade štítky, ktoré môžete potom našiť na svoj výrobok. Je tam čajík a značkovače biele. Perfektné. Značkovačov mám veľa, ale nikdy nie dosť. Proste stále strácam značkovače, potom ich povysávam, padajú mi, čiže značkovače perfektná vec. Takáto veľmi nádherná.
sviečka, voňavá. Veľmi tak silno vonia, pekne. Takže super. Môžeme si ju semka dať vedľa tejto sviečky. A potom tam mám ešte zápisník. Úplne perfektný, krásny zápisník. Čo sa mi na ňom páči je, že vlastne s takýmto zošitím, aj keď to nie je zošitie, to je také spojenie. V podstate, keď tam píšete a otvoríte si to, viete si to prehnúť, čo je úplne super. Má aj takúto gumičku, viete si to zavrieť, čiže pekný hrubý, linajkový. Možno, že do tohto si budem písať na budúci rok svoje projekty a budem to mať všetko pekne v jednom zošite. No, takže zápisník a v podstate tá Mivka dala ešte takúto kresbičku pulovra s týmito približne farbami. No, takže krabica obsahovala veľmi veľa a veľmi ma potešila. Nemala som teda samozrejme poňatia, čo v nej nájdem. Najviac ma samozrejme potešila tá ručne farbená priadza, to je úplne jasné. Vlastne preto si to človek aj objedná takúto krabicu. A bolo to pekné prekvapenie, bolo to také milé, že sa prekvapíte, čo tam nájdete. Verím tomu, že s tým mala Ivka dosť veľa roboty, pretože naozaj je tá krabica plná a plná všelijakých perfektných vecí a prekvapení. A je veľmi veľká, ani som nečakala, že až taká veľká bude tá krabica. A veľmi ma potešila. No, takže to som mala svoje klopka, tu mám jedny a tu mám druhé. To som mala svoje klopka, ktoré prišli ešte teraz v novembri. Od Ivky mi ešte prídu nejaké klopka, predpokladám, že v najbližšej dobe niekedy. A samozrejme aj tie ukážem, už sa na ne veľmi teším. No a to je vlastne všetko, na čo momentálne pracujem, je ten pulover a chcem ho naozaj dokončiť ešte, ak sa podarí do konca novembra, aby som mohla v decembri začať teda ten projekt z adventných klbiek. No a ja som to už spomínala a stále som sa nevedela úplne dopracovať k tomu, že čo chcem začať pliesť. Čiže najskôr som sa rozhodovala, že to bude pulover. Ale potom som si hovorila, že stále robím pulovre a stále si hovorím, že chcem urobiť sveter. Takže to bude sveter. Tak som si začala pozerať nejaké inšpirácie, aký sveter by to mal byť. Veľmi som obmedzená tým, že tam budú vlastne tie farby, bude ich tam myslím 24 alebo 25 a tým pádom musím v podstate mať niečo, čo nie je také nejaké až priveľmi také tým dizajnom priveľmi rozkokošené, ako by som to pozvedala. Skôr také niečo jednoduché, pretože bude tam fakt veľmi veľa tých farieb, bude sa to tam striedať, takže to nepotrebuje nič viac. Takže niečo jednoduché. Tak som potom rozmýšľala, aký štýl svetra. Či chcem mať spadnuté plecia, či chcem mať raglánový, či chcem mať proste aký. No, dopracovala som sa k tomu, že pravdepodobne raglánový, pretože keď urobím raglánový, tak začnem od hora, budem vlastne pliesť, keď prídem semka pod pazuchu, tak si to v podstate rozdelím a pokračujem v svetri a v rukávoch. Je tam to, že keď potom sa vrátim k rukávom, tak vlastne tie klopka, ktoré už budú vtedy na rade, v tom adventnom kalendári, ako predpokladám, že pôjdu za sebou nejako tak, aby spolu ladili, že jednotka bude ladiť s dvojkou, potom trojka na to naviaže, štvorka naviaže a tak. Povedzme, že sa dopracujem k nejakej 15-ke, keď dokončím sveter a potom mi ostane nejakých 4-5 klbiek na dopletenie rukávov. Že či potom, tuto keď skončím s nejakou štvorkou a začnem tam zase potom s nejakou 11-kou, či tá štvorka a 11-ka k sebe pôjdu. V podstate som nad tým rozmýšľala, či mi to bude vadiť, keď nepôjdu. A nie, nebude mi to vadiť. Proste už teraz viem, že ten
sveter bude multifarebný a tým pádom proste ako to vyjde, tak to bude. Budem s tým spokojná, ako to vyjde, tak to bude. Bude to krásny adventný kalendár, ktorý viem, že je z tohto roka a v podstate to bude fajn. Takže som sa rozhodla, že raglánový sveter od hora dole a pravdepodobne budem pliesť iba sveter bez patentu, tuto kde idú gombíkové dierky a ten patent tam dorobím potom. Takže v podstate to urobím pravdepodobne tak, že patent tuto okolo, vlastne tam, kde sú gombíkové dierky, pôjde vlastne jednou stranou okolo krku a druhou stranou dole. Čiže to bude jeden taký dlhý patent. A tak potom asi spravím, že ten patent bude inou farbou. Čiže upletiem si celý sveter a potom, keď budem mať upliesť patent, uvidím, či mi ešte ostali klpká, 1-2, pretože proste pulover už je dopletený a ešte mám 2 dní, čo nepredpokladám. Takže pravdepodobne ten patent pôjde inou farbou. No ale keďže pulover už bude upletený, tak si budem môcť vybrať, ktorá farba sa k tomu bude hodiť najviac. Či to urobiť neutrálne a dať to ako keby nejakou nefarbenou priadzou, alebo vybrať jednu, ktorá sa mi z toho všetkého najviac páči a vlastne doplniť tam tú. Pravdepodobne to už nebude kalendárik je od Decidy, pravdepodobne to už nebude od nej priadza, lebo ona dosť často aj nemáva dekačku, tu tam až tak často nevidím u nej v obchode. Takže nejakú inú dekačku dokúpim a v podstate doplním to s tou. Ale uvidím, možno, že ona myslím, že farby aj na objednávku, možno, že sa aj spýtam, či niečo také urobí, alebo vie urobiť. Uvidím, ako to bude, keď budem pliesť ten sveter. No a v podstate dúfam, že to bude teda vychádzať fajn. Takže toto je zatiaľ to, čo som sa rozhodla a dúfam, že sa mi to ešte do začiatku teda adventu do 1. decembra nezmení, ale zatiaľ teda rozmýšľam nad tým takto. No a kalendárik už mám, prišiel dneska, čo sa veľmi teším, lebo už som začínala stresovať, že či to vôbec stihne prísť, lebo vlastne už tento týždeň bude 1. decembra, ale stihlo to prísť a teším sa, že ho mám doma. Ešte som ho nerozbalovala, je pekne v krabici samozrejme, s takými okienkami a je zabalený v takom papieri, je previazaný s tužkou. Ešte som s ním nič nerobila, otvorím ho až 1. decembra, rozbalím a potom ho začnem otvárať. No a budem mať aj ďalšie adventné kalendáriky, takže budem mať veľmi veľa na otváranie, čo sa teším. Ako malé decko, tie sa vždy tešia, že si otvárajú tie čokoládové adventné kalendáriky, tak aj ja sa tak teším, že si budem otvárať tie svoje. No a to je vlastne všetko na tento podcast, už ma nič iné nenapadá, tak pravdepodobne sa uvidíme až v prvej časti adventného, popleteného adventu, prvej časti adventných videí. A tak dúfam, že aj vy už sa chystáte na advent, možno máte už tiež pripravené adventné kalendáriky a že ste si ešte neotvorili dopredu. Nechajte sa prekvapiť každý deň. A možno tiež plánujete pliesť niečo špeciálne zo svojich buď adventných kalendárikov, alebo proste z nejaké priadze a pliesť to cez advent. No a dúfajme, že teda sa nám zo zimy trošku viac, aby sme si tie svoje hrubé pletené veci aj užívali viacej. No tak ja vám prajem zatiaľ pekný zvyšok novembra a už sa teším na december a vidíme sa v ďalšom videu cez advent. Ahojte! Needles click in the quiet night. Your in hand feels so